Milí naši poslucháči aj diváci, srdečne vás vítame pri ďalšej časti Spolcastu. Máme za sebou 99 epizód, čo nám naznačuje, že sme sa dostali na kúzelnú stovku a naozaj za ten čas sme prešli naozaj takú dlhú cestu, aj my s Peťou sme sa tak profilovali, hľadali, spoznávali sme nových ľudí, pozývali sme si naozaj zaujímavých hostí. Hľadali sme možno aj také prierezy, aj čo žijú spoločenstva, možno sme sa snažili niekedy aj tak reagovať možno na také aktuálne aj obdobia v liturgickom roku, ale aj to, čo sa dialo tak okolo nás, že aby sme naozaj tak boli vtiahnuté do toho celého, aby sme možno aj vás tak prinútili alebo motivovali zamyslieť sa nad niektorými vecami. Takže sme veľmi radi, že sme sa až sem dopracovali a my sme si v tomto tom diele pre vás pripravili takých špeciálnych hostí, bude ich viac a sú pre nás veľmi aj takí vzácni aj výnimoční a veríme, že vám trošku tak ukážu alebo odkryjú nejaké veci o nás a že sa vám to bude aj tak dobre počúvať. Takže srdečne vás opäť vítame a tešíme sa na túto epizódu spolu s vami. Nie, nepomýlili ste sa, nemeníme formát na Kids, ale táto časť, alebo táto epizóda je 100 epizóda a tak sme sa rozhodli ju trošku tak okoreniť alebo ozvláštniť o naše deti, že možno, aby vám tak prezradili niečo na nás s Peťou, preto je tu v štúdiu aj Peťa. Ahojte. A je tu s nami Terka. Ahoj. Čaute. A Terka vlastne bude robiť moderátorku, aby sme si nespovedali vlastné deti o nás, aby možno nemali trému. Takže preto v tejto časti nie sú ani správy a nebude ani nakoniec rubrika Kňaz odpovedá, takže tento podcast bude naozaj taký špeciálny, výročný a výnimočný. A veríme, že sa trošku pri tom zabavíte, zasmejete, neviem, uvidíme, aké to bude hlboké podľa toho, ako budú deti odpovedať, ale my sa na to veľmi tešíme, tak si to užite a možno si tak pri tom aj trošku oddychnite. No a radi by sme privítali aj Ester. Ahoj Ester. Esti? A Alžbetku. Uvidíme, ako veľmi im pocit hanby dovolí sa vyjadrovať, ale uvidíme. A keď nie, tak potom ešte sú tu chalani a zachránia situáciu. Môžeme asi Tereska ísť na to, necháme to v tvojich rukách teraz. A my budeme tuto pomáhať trošku. Poďme na to. Tak čaute, babi. Ester. Beti. Tak môžeme sa na začiatok predstaviť. Esti, ty si odkiaľ, povieš nám? Nepovie. Esterka je z Nového Mesta nad Váhom, že? A Beti, ty si zo Skalky, predpokladám. Si zo Skalky? Áno, dobre. A Esti, ty si škôlkarka, alebo už chodíš do školy? Škôlkarka, takže koľko máš rokov? 3? Wow. Tak dnes schováme 3. To už je veľa. To už si veľká baba za chvíľku. A Beti, ty máš? No povedz, 4. Ty si mal... 4. A že si mala narodeniny, že? Mala narodeniny. Wow, tak všetko najlepšie. Tak, všetko najlepšie, Betka. Prajeme. Tak, asi môžeme začať aj prvou otázkou. Esti, na teba to bude. Čo sa ti na mamine najviac páči? Čo máš úplne, že najradšej na mamine? Ja mám rada... Že sme spolu. Nie, že sme spolu čo? Že sa hráme spolu. Fakt? Aj pečiete doma spolu? Áno. A čo také ste upiekli? Pizzu. Vážne? To už také ťažké robíte? Recepty? Esterka je výborná kuchárka, že? Pomáham už maminke. Pomáhaš? Super, tak to musí byť maminka veľmi rada. Asi hej. A keby si mala ju prirovnať nejakej princeznej zo všetkých, ktoré poznáš, tak ktorá princezna by bola maminka?
mohla byť taká Snehulienka alebo rúženka alebo ešte kvetinočka. kvetinočka. Máme takú svoju princeznu nejakú. Ešte ju nikto nevidel, ale asi vyzerá ako ja. Aj my máme snehulienku, že? Aj my máme snehulienku. Aj vy máte? A Beti, tvoja mamina by bola ktorá princezna? Popoluška. Popoluška. Wow. Chlapci zase vybali. Chlapci vybrali. A prečo si myslíš, že popoluška? Či sa ti na ňu tak hodí? To sa mi hodí. Hodí sa ti na ňu. Tak to je krásne. A Esti, povieš mi, že čo tvoja mamina neznáša? Keď spravíš? Úplne, že najviac, že sa nahneva. Nahneva sa. Kedy sa nahneva? Keď niečo robíme s Emilkou. A Emilka je tvoja sestra, že? Ona má koľko rokov? 1. Takže ty si ešte tá staršia sestra. Že? A ty si takú jednu dobrú vec mi hovorila, že čo nemám rada, že keď... Čo papáti? A my sme boli, ale Emilka plakala a ona bola pri mne a potom ona plakala, že a ona do posteli a potom plakala a baba, mama. A preto som... A potom sme išli do izbičky. A sme sa pravili a sme sa tam bláznili. No tak nakoniec všetko dobre dopadlo. To je veľmi dramatický, tento príbeh. A za to sa mamina nahnevala na vás? Nie. Ale nie, ty si mi hovorila, že čo, že papa ti sladké a čo? A že sa mamina nahneva. Lebo? Lebo čo? Lebo sa nespýtate? Lebo sa nespýtame. No a babi majú veľmi radi sladké, že? Aha. Ale to je pochopiteľné. Ja som aj doteraz mám rada sladké. A tiež sa moja mamina za to hnevala. Takže to úplne chápem. A Beti, mamina sa prečo hnevá? Keď niečo spravíte? Kedy sa na Zle? teba hnevám? A neviem. A hnevám sa vôbec na teba? Mamina sa nehnevá. Hnevá A sa? kedy sa hnevám? Keď čo robíš? Čo bolo včera v aute? Keď niečo neupatujeme. No aj to Keď presne. je neporiadok doma, že? No, tak to tiež chápem. Chápeš maminu, či to, že ten deň Chápem je obidva poriadok? pohľady, lebo podstupom času už to viem Máš lepšie faktu? posúdiť. A povedz mi ešte, za čo sa mamina naposledy nahnevala na tatina? Juj. Keď pôjdem keď idem babičke, tak mamina sa nahnevala. Na tatina? Vážne? A prečo ale? Lebo on jedol langoš. On jedol langoš v aute? Nie je doma. Aha, doma. A asi nepoďakovala a odišiel babička. Nie. Bol Nie? doma a potom išiel domov. Ale išiel do roboty, lebo už Musel ísť pracovať, že? A nepoďakovala a musel ísť do roboty, lebo to už potom nestihne. Tak toto si úplne nepamätám tú situáciu, ale Esterka ju evidentne znova videla veľmi A dramaticky. potom pôjdeme z Vicky na veľké ihrisko. Áno, Ester dostala takú odmenu, že? Od maminky, že keď nahráme podcast. Super. Aha. A Esti, čo si myslíš, že kto je lepší šofér? Mamina alebo tatino? Tatinko aj maminka. Obidvaja. 50/50 to je, že? Tak. Ďakujem, Esterinka. To je Som si super. myslela, že to bude pri tatínkovi skončí. A kto ti kupuje viacej hračiek? Tatinko aj maminka. Fy. Vážne? Tak to máš štedrých rodičov. Ale jej obidve úplne tak málo. tak,
A Beti, ty povedz mi ešte, že kto si myslí, že je lepšie variť? Tvoj tatina alebo mamina? Mamina. Tak to bolo jednoznačné. A kto viacej kričí doma? Mamina. To bolo tiež jednoznačné To trošku. bolo tiež. A kto doma dlhšie spí? Tatino. Samozrejme. A Esti, ty mi ešte povedz, že kto ti viacej dovolí? Tatinko. Tatinko? Áno, tuto to nebolo 50/50, že? Vážne, mamina je prísnejšia, si myslíš? Môžem som Trošku viacej je prísnejšia? Ale tatino niekedy sa nahneva, keď mamina kričí a keď nejdeme a potom a niekedy trošku kričí. Trošku. A ešte posledná otázka pre vás, že aké jedlo má mamina najradšej, či viete? A potom nám maminy povedia, že či to je pravda. Ty máš rada... Neviem. No čo mám rada ja? Betka, ty vieš? Čo má mamina rada? Mrkvu? Áno, ja teraz Pizzu. frčím na mrkve. Tak. Pizzu. Ale mám mrkva je rada. zdravá. Tak Dobre. to je super. A Esti? Mamina má rada pizzu. Pizzu? Dobrý U výber. nás to trošku nezdravšie, než u vás, Božka. Nebo je u nás, ale... No. Super, tak ďakujem, babi, že ste mi takto povedali trošku na vaše maminy. Určite nebudú na vás nahnevané za toto, lebo súhlasili s týmto celým. Nie, jasne, ste šikulky, ďakujeme veľmi pekne a dúfam, že sa niečo viacej aj vy, naši poslucháči, ste sa dozvedeli o nás. Máte také... Že sa kričí. Máte také mami isté, také máte isté topíky. Áno, máme rozpustené vlasy, no. Tak, Dobre. ďakujeme vám, ďakujeme. dievčatá. Tak povedzte ahojte. Čaute. Povedz. Čaute. No, dobre. Čaute. Tak máme tu ďalšieho hostia. Tentokrát je to chlapec, Janko. Čau, Janko. Čau. Ahoj. Koľko máš ty rokov? 6. 6 rokov, wow, tak ty už tiež si veľký. A povieš mi, že čo máš rád? Alebo nejaké športy tvoje obľúbené? Plávanie, bicyklovanie. A tvoje obľúbené jedlo napríklad? Tvarohový nákyp. Tvarohový nákyp, tak to bolo veľmi konkrétne. Môžeme prejsť teraz k tomuto bonzáčiku. Trošku mi porozprávaš na tvoju maminu. Nebude sa na teba hnevať. Dúfajme, že nie. Tak ja sa ťa len zo pár otázok spýtam, áno? Dobre. Takže prvá otázka je, že čo robí mamina, keď má zlú náladu? Kričí po nás. A veľmi? Nie až tak veľmi. A zase naopak, čo robí mamina najradšej? Varí. Varí? A čo také najlepšie ti uvarila? Čo si také spomenieš? Alebo naposledy, čo ste mali? Alebo je upiekla, nie? Ja aj rada pečím však. Ťažká otázka. Takú jednu lotus tortu, keď mal tatino náladky. Fakt? Aj ti chudila? Hej. Tá bola dobrá, že? Lotus No. je super. A používa mamina doma aj nejaké nevhodné slova, čo sa ti nepáčia? Nie? Nie. Žiadne? Moc nie. Moc nie. No, môžeme ísť ďalej. Za čo ťa mamina naposledy vyhrešila? Čo si taký spravil, že nebola z toho moc značená? Na čo sa hnevám, keď robíš? Keď robím zle Komu? Kláke a Betke, keď sú chalani v škole. Že sa bijete všetci traja spolu? Nie. No, Bijete Nie. sa? Nie. Čo robíš im? robím im mal zle. No, tak ich provokuješ však. A s chalanmi sa nebiješ? Niekedy áno. Niekedy áno, na za to sa mamina nahneva, že? Hej. A vieš mi aj povedať, že ktorú pesničku má mamina najradšej?
Alebo môžeš kľudne aj zaspievať. A kedy sme si púšťali nejakú pesničku? Nevieš, ako sa volá? Hej. Pošuškam ti? Hej. Tak malička nám povedá. Radostný král. Wow, tak to je krásne. A ju vieš zaspievať? Nie. Či nechceš radšej, že? A obľúbený maminin film mi vieš povedať nejaký, čo ste aj spolu možno pozerali? Neviem. A čo spolu pozeráme? Môžeš aj to povedať. Spolu? No? Nejakú rozprávku? No čo? Mikyho. Mikyho klubík, že? Mikyho klubík? A keď prídu chalani, tak čo pozeráme spolu? Mandalorian. Fíha, takže mamina by mohla byť aj tá mini? Nie. A ktorá rozprávková postava by mohla byť mamina? Čo ti tak prvé nápadne? Alebo nejaká princezná? Popoluška. Popoluška aj ty, alebo nejaká super žena? Super. Môže byť, že? Prečo popoluška? Dosť varí. A prečo veľa varím? Lebo Šimonko je väčšine hladný, že? No. Super. A tak na záver si dáme takých zopár otázok a povieš mi iba buď táto, tatino alebo mamina, dobre? Dobre. Takže kto je lepší šofér? Mamina. Mamina je lepšia šoférka. Ďakujem, zlato. S týmto názorom sa často nestretávame. A kto míňa viacej peňazí? Tatino. Tatino. A na čo míňa peniaze? Na oblečenie? Či to nie? Na auto. Na auto? No tak na to, že je horší šofér, to neviem, či je. No veď preto, ale nie. Dobre, kto doma dlhšie spí? Tatino. Tatino dlhšie spí. Kto si píše domáce úlohy s chalanmi? Mamina. Mamina. Kto kupuje viacej hračiek? Mamina. Mamina. A kto má častejšie pravdu doma? Či to je také 50/50? Obidvaja. Obidvaja. Dobre. Tak ďakujem teda. Poďte. Máme tu ďalších dvoch špeciálnych hostí. Šimonka a Davidka. Čaute. Čaute. Ja. Môžete sa chalani trošku predstaviť, že asi Davidko, môžeme začať tebou, že ako sa voláš, koľko máš rokov a čo máš rád prípadne. Tak ja sa volám David Filo, mám 11 rokov. Rád na jedenie mám asi pizzu alebo hamburgery. A čo tak robíš vo voľnom čase najradšej? Buď sa hrám s Legom a také stávam nejaké veľké stavby a podobne. Alebo som vonku, keď je dobré počasie. Aj chodíš na nejaký krúžok? Chodím na scout. Fíha, kto ti mohol toto len odporúčiť? Neviem. Asi tatino. Asi tatino. Super. A Šimonko, ty máš koľko rokov? 9. Takže už obidvaja chodíte do školy, že? Hej. A ty máš čo rád? Alebo čo robíš vo voľnom čase? Vo voľnom čase som vonku, alebo si tiež stavím z lega. Staviaš si z lega. A jaké je tvoje obľúbené jedlo? Špagety. Špagety. A suché alebo s niečím ešte? S niečím majú. Dúfam, že nie s kečupom. To je zakázané. S nejakou mačkou, že? Hej. A ešte mi povedzte váš obľúbený nejaký seriál alebo film. Seriál asi Mandalorian. A film? Alebo aj kľudne nejaký seriál váš? Že filmov mám viac rád, ale neviem sa rozhodnúť medzi ktorým. Je to ťažké, že? Hej. Dobre, nevadí. Tak môžeme ísť, trošku sa vás popýtam na vašu maminu. Ona tuto chodí nahrávať podcasty. Aj sa vám to tu páči, alebo vedeli by ste ju ísť niekedy zaskočiť, keby nemohla? Jasné. Hej, videli. Nahrať nejaký podcast by ste prišli? No. S Peťou? Áno. Fakt, dobre, tak bude vedieť mamina, keď bude počúvať, že ju veľmi radi zaskočíte. Tak môžeme ísť k prvej otázke.
neviem, či to máte rozmyslené, ale teda ako by ste vašu maminu opísali 3 slovami? No, že je múdra, starostlivá a niekedy aj nervózna. Aj veľakrát je nervózna, či iba malinko? Iba tak niekedy. Niekedy? No, múdra, starostlivá a vtipná. Vtipná. Tak to bude mať mamina radosť. A ktorú vlastnosť, ktorú má mamina, by ste chceli po nej zdediť? Alebo by ste ju tiež chceli mať? Asi, že by som bol taký múdry. Tiež taký múdry ako mamina? Áno. Wow. Tak dobre variť. Tak dobre variť? Ty tak rád varíš? No hej, občas Baví ťa to? pomáham jej. Hej, No. aj pečíte spolu? No, občas jej pomáham aj. A čo ste také upiekli? Spomenieš si No. na niečo? Už trudlu myslím, bábovku. Wow. Ty si takýto pomocný v kuchyni? Tak to musí mať radosť, že? Dobre. Ktoré dieťa myslíte zo všetkých vás súrodencov je vás 5 alebo 5. 5? Aj viete všetkých vymenovať? Áno. Koľko vás je? Mňa Dávid, potom Šimon, Janko, Alžbetka a Klárka. A taká zákerná otázka, že ktoré dieťa si myslíte, že má mamina najradšej z vás? Asi Kláru. Podľa mňa to, čo poslúcha. To vy ste úplne že premyslení. A prečo si myslíš, že Klárku? Ja neviem. Pretože je najmladšia? No a nerobí bordel. Ešte nemá na to vek, že? No hej. Najmä plače? Alebo sa smeje? No hej, to je jediné. Skôr taká poješená niekedy. Nie. Takže podľa toho, ktoré najviac poslúcha? No Hej. asi tak, hej. Alebo si myslíte, že nemá vôbec žiadne obľúbené? Že má všetkých Podľa mňa rovnako? má všetkých. No, tak všetkých. Všetkých rovnako? Asi. No, dobre, tak to môžem brať ako odpoveď. Aké povolanie by mamina mohla robiť? Cukrárku. Cukrárku? Normálne, že by sa mohla tým živiť, hej? Akože ja si myslím tiež cukrárku, lebo dobre robí koláče a na Vianoce dostala aj cukrárskú sadu, tak teraz dobre pečie. Fíha, a také nejaké záživnejšie, že policajtka? To asi nie. Fakt? Prečo tak na to nie? asi podľa mňa nie. Alebo nejaká vedkynia, keď ste povedali, že je taká múdra. No, učiteľka. Ešte Učiteľka by mohla byť. bola No, učiteľka už bola, ale To nebavilo? podľa mňa sa hodí ako cukrárka. A okrem cukrárky, čo by ju ešte bavilo? Jaké povolanie? Také úplne, že aj astronautka. No tak to neviem, či ona sa takým moc nezaberá. Podľa mňa je spokojná taká, aká je. Áno, takže žiadne nemáte takéto? Nejaká super žena, keď ste hovorili, že máte radi Star Wars, to by ju nebavilo? No akože niekedy to s nami pozerá. Niekedy to pozerá s vami? A ktorú super schopnosť by ste chceli, aby mamina mala? Rýchla. Nejakú ešte rýchlejšie, aká je doteraz? No. Že by akože všetko stíhala. Aha, a také, že lietanie, Nie, podľa mňa nie. to by nevyužila? No. Či, Šimonko, povedz. Nie. Nenapadá ti žiadna? Nie. Tak nič. A máte nejakú vtipnú príhodu s maminou? Čo sa vám stalo aj pri šoferovaní alebo hocikedy? No, cestou som rozmýšľal, ale asi keď nám dávala otázky, ktoré sa nás tu bude pýtať, tak Betka tu tak robila také smiešné. A nemáte ani nejakú takú vtipnú príhodu, že zabudla pre vás prísť do školy alebo na tréning? Nie. Nič takého, ona je poctivá? Hej, taká poctivá je. Nezabúda vôbec? Nie. Ona mala všetko rozvrhnuté, pripravené. Vážne? Ani tebe nenapadne Asi všetko? nie. Tak. No. Možno sa niečo stalo, ale asi som na to zabudol. A mali ste niekedy nejakú nehodu? Podľa mňa nie. No, zatiaľ si nie. Našťastie. No, dobre, tak môžeme si dať nakoniec takú sériu rýchlych otázok. Takže buď mi odpoviete, že buď tatina alebo mamina, hej? Kľudne môžete aj k tomu dodať, ak máte ešte niečo. Takže kto si myslíte, že je lepší šofér? Tatino. To bolo jednoznačné. Janko preto mi povedala, že mamina. Asi, Neviem, lebo s prečo. ňou viac chodieva.
Hej, že s tatinom... Ale tatino šoferuje asi dlhšie. On tu šoferuje už 11 rokov. Aj 18 aj viac. Aj viac. 18 aj 20? Neviem asi. Hej. Tak to musí byť dobrý šofér. Tak Janko má asi len maminu odskúšanú, že? Hej. A nie je to ani, že 50 na 50? Neviem. Podľa mňa nie. Dobre, neviem ani sa ďalej pýtať. Kto si myslíte, že míňa viacej peňazí? Asi tatino. No, asi tatino. Tatino? A na čo míňa peniaze? Ja neviem, podľa mňa na nejaké atrakcie a podobne. Atrakcie? To zaka sama. A na auto nemíňa peniaze? Alebo tak na benzín? No, Ani moc nie, ale... Na nejaké nákupy? Podľa mňa Oblečenie? nie. Nekupuje si oblečenie? Nie, podľa mňa mu stačí Ani to, taký čo má. skromný? Stačí mu to, čo má. Dobre, kto si myslíte, že lepšie varí? Mamina? Dobre, to bolo jednoznačné. A jaké najlepšie jedlo vám uvarila? Úplne, že čo si povedali, že toto ešte jej musím povedať, že nech spraví. Hambáče? Hamburger ste si robili doma? Neviem, Tak tak ťažké. Aj Robí pizzu. veľa dobrých jedál, ale Alebo ťažko koláč povedať. nejaký? Koláče... Torty? No, torty torty robí dobre dobre. robíte. Vážne? Aj také No, hej. poschodové? To neviem, či ešte robila, ale... Ale zvládla by, že? No, tento týždeň v Zvládla. sobotu bude mať Betka narodky. oslavu. Teda oslavu. Áno. A naša sesternica je o 12 hodín skôr sa narodila, tak budeme mať spolu a bude robiť asi nejakú veľkú tortu alebo 2 torty. 2 torty až? No, Tak jej budete také aj robí pomáhať, niekedy. že? To je hej. veľa. Dobre, kto si myslíte, že viacej kričí? Mamina? Mamina. Mamina? A je sa na vás za niečo nahnevala? No, Áno, aj mi poviete čo? keď provokujem. No, keď Všetkých sa mi nechcú upratovať. Fakt? A koho provokuješ, Šimonko? Všetky? Si. Či iba Jana. chalanov? Janka? A niekedy aj mňa. Takže ona sa nahnevá, keď sa bijete, že? Hej. To poznám. Kto dlhšie spí? Tatino. Alebo ja. Alebo ty najdlhšie, vieš? Kto si s vami píše domáce úlohy? Mamina? No, mamina, ale teraz už si robievam aj sám. Robívaš si už aj sám? A tatino si s vami nepíše? Nie. Myslíte, že to nevie? Podľa mňa nie. Nevie si s vami písať úlohy, že? No, podľa mňa si so mnou ešte nikdy nerobil. Čo si raz robil tak dávnejšie? Nepamätám Si si. No, tak to je ťažké, keď nepamätáš. A Šimonko, ty si myslíš, že to vie? No hej, celkom. Hej. Ale ty už si tiež aj sám spravíš, že? No hej. Či Davidko občas. ti skôr možno už pomôže? Nie. Nie, Davidko nie. Tak nič. Kto vám viacej dovolí? Keď sa akože na niečo spýtať, či by ste si mohli ísť pozrieť telku alebo niečo, tak to si Asi myslíte, že- obidvaja, podľa mňa. Obidvaja rovnako? No hej. Povedal obidvaja. Fakt nikto nie je taký, že viacej? Že Nie. keď niečo tak. chcete si kúpiť, Tatino asi trochu viac. takže keď si chcete niečo kúpiť, tak idete s tým skôr za maminou alebo za tatinom? No, my si asi moc nechceme kupovať, ale jediné, že keď ideme, no keď chceme niečo na Vianoce, tak chodíme za maminou. Takže Iba mamina? také občas. No, Aha, na Vianoc, no. Tak to chápem. Alebo tak. na narodeniny. no občas tatino, občas mamina. No, je to podľa toho, čo chcete, že? Tak to poznám tiež. Kto má častejšie doma pravdu? No, tak. Obidvaja. A hej, tiež si myslím, že obidvaja. Takže také 50 na 50 tiež, hej? Hej. A kto vám kupuje, alebo teraz asi už hračky nie, že? Vy si nekupujete. No, Lego. Akože- Aha, tak viackrát. kto vám kupuje skôr... Kto vám, No, kto na by vám národky to skôr také kúpil? veci. Lego. No, Mamina. Mamina to aj vyberá, objednáva. Fakt ona je taká zručná? Hej. Ale platia to podľa mňa obidvaja. Že je to spoločné. Ale mamina vyberá. Mamina Hlavne. vás, myslíte, že viacej pozná, čo by si chcel, že? Hej. Ona nás pozná. Dosť dobre. A Aj tať. poznáte nejaké také princeznovské rozprávky? No, keď si Keď sestra pozerá, tak hej. Keď Alžbeta pozerá.
A aj princezne poznáte nejaké? Áno, nejaké, hej. Tak ktorú princeznu by ste prirovnali... Popolušku? Popolušku je taká Gratuluje, starostlivá. obslužuje nás a varí nám. No podľa mňa, hej. Tiež. Takže taký všetko v jednom. No, No dobre. A používa doma mamina aj nejaké nevhodné slova, čo sa vám... Nie, vôbec. Nie. Žiadne? Podľa mňa ešte nikdy. Čiže ona si vás podplatila isto niečím. Tým legom, že? no hej. Podľa mňa nie. Nie, nehovorí. Dobre, a úplne posledná otázka. Čo sa vám na mamine najviac páči? No, Ťažká Úplne, otázka. že jednu vec, keby si môžete vybrať. Asi, že je taká starostlivá a dobre varí. Že sa o vás tak všetkých stará, že? No hej. no hej. A ty, Žimonko? Taká, dobre varí Dobre. a peče. Dobre, tak to je všetko asi, že? Dobre, tak ďakujeme aj dnešným našim hosťom. A my vám. Za tento špeciálny podcast a vidíme sa a počujeme sa na budúce. Čaute. Čaute. Tak máme tu za sebou. Ďakujeme, že ste si to vypočuli a túto epizódu celú až doteraz. Teda verím, že keď nás teraz počúvate, tak ste to počuli celé. A tak dúfame asi, alebo taký aj zámer bol to, že aby naozaj to bolo trošku také uvoľnenejšie, trošku z takého úplne iného súdka, než doteraz ste počuli a zároveň, aby, hej, že aj nás ste tak skrze oči našich detí videli trošku možno inak a možno to, čo my tu vždycky tak mudrujeme a rozprávame o tom, hej, že ako veci robíme a nerobíme, tak možno teraz iba nás na to tak oni potvrdili alebo vyvrátili. To úplne teraz ja neviem tak povedať, ale naozaj sme si aj tak uvedomili, že ako to celé tak preletelo, že nechcem byť úplne nejaká nostalgická, ale asi je to tak proste také viditeľné, že keď sme vlastne teraz, ak ste na začiatku počuli Ester za Alžbet rozprávať, tak keď sme začínali my dve našu sériu, alebo tú prvú sériu našu, tak oni boli naozaj 8-mesačná, jedna, druhá polročná, čiže vtedy to boli úplne bábetka a teraz už tu takéto veci o nás rozprávajú. Že je to naozaj také zázračné a my toho už máme vlastne aj potom Kláriku, aj Emilku, takže ten čas naozaj letí a my sme také veľmi vďační, že sme to mohli aj spolu prežiť a že to môžeme s vami prežívať, ale nie je to teda koniec, my pokračujeme ďalej a radi by sme, alebo budeme radi za vašu priazeň aj v ďalších epizódach, ak budete stále s nami, budete nás počúvať. Ďakujem veľmi za to, že aj doteraz ste tu boli s nami, či už tých celých 100 častí, alebo možno iba posledné obdobie. A je to pre nás vzácne, aj to, že to môžeme robiť, že tu môžeme byť. Ďakujeme aj za KSM a vlastne aj všetkým, ktorí sa na tom spolu podielajú, že veľakrát je to o tom, že počujete možno nás dve, teraz už viacerých pri tých správach, ale že je veľa ľudí, ktorí za tým sú, ktorí nám s tým pomáhajú a že bez nich by sme to určite takto nezvládali, ako to zvládame. Takže ďakujeme, patrí každému, kto to počúva a našiel sa v tomto, aby sme na nikoho nezabudli. A asi tak vám tak chceme zaželať nakoniec, aby vy ste možno tak vedeli oslavovať alebo si tak pripomínať milníky, že toto je pre nás jeden z takých milníkov a mali sme aj takú jednu epizódu o milníkoch, tak keď chcete si môžete vypočuť, ale zároveň, aby ste aj tak vedeli sa zastaviť a možno si tak užiť takéto nejaké také veľké pekné veci. A tak ešte raz vám ďakujeme a prajeme vám požehnaný ešte týždeň a počujeme sa o 2 týždne. Ahojte. Ahojte. Dopočúvali ste ďalšiu epizódu Spolcastu. Budeme sa tešiť na vaše postrehy a skúsenosti, ktoré môžete s nami zdieľať na našom Instagrame spolcast_ZKSM alebo Facebooku ZKSM. Všetko o Spolcaste nájdete aj na webe www.spolcast.sk, kde sa môžete prihlásiť aj na odber nášho newsletteru.
Okrem podcastu pre vás ZKSM pripravuje e-learningy, webináre a inšpiratívne stretnutia. Viac informácií nájdete na webe zksm.sk. Tento projekt bol podporený z dotácie Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu.